sme boli minulý rok na dovolenke pri mori. Jej, to ste obidvaja taký veľmi zlatý. No. A pozrite sa sem, to sme boli na chate u Rastia. Minky, ja už som aj zabudla, že si mala také obrovské brúcho. No jasné, to je 2 týždne predtým, ako sa narodil Samko. A máš fotky aj so Samkom? No jasné. Mm-hmm. Počkaj, ukážem ti ich. Mm-hmm. Myslela som, že ich mám plno. Možno ich niekto odlepil. Aha, ešte zvyšok lepidla. No to je čudné. Že by Marian? A prečo by to robil? Možno chcel založiť nový album? My sme to každopádne neboli. Musel to byť Samko. Lebo Samko je škaredý.